Dalo by sa čakať, že keď sme pred rokom nesúhlasili s pôžičkou, koalície ako celok, že nebudeme dnes vonkoncom súhlasiť s takouto pôžičkou, lebo keď to vtedy boli vyhodené peniaze, no tak nie sú to násobne viac vyhodené peniaze von oknom, bez akejkoľvek šance, že sa vrátia. Lenže nie, žiaľ, naši koaliční partneri zmenili názor a dnes zrazu súhlasia. Nesúhlasili s pôžičkou pre krajinu s ratingom B+, ale súhlasia s pôžičkou pre krajinu s ratingom CCC. Nesúhlasili s pôžičkou pre krajinu na ceste do krachu, ale súhlasia s pôžičkou pre krajinu, ktorá v krachu je. Na toto nech si spraví obraz každý sám, no za SAS prehlasujem, že názor nemeníme a zásadne nesúhlasíme s pôžičkou Grécku, tak ako sme s ňou nesúhlasili aj pred voľbami.